Dnes je moderné rozohrať loptu od brankára na krátko. Pozerajte prečo. Naviazanie štvorice hráčov Manchesteru do obrannej zóny Tottenhamu je kľúčové pre otvorenie priestoru v stredovej zóne. Nasleduje prudká presná prihrávka na Skipa, ale sledujte pohyb Bentancura. Skip si loptu perfektne preberie do pohybu vďaka svojmu postaveniu pliec a trupu a pomocou stredného útočníka, ktorý na seba naviaže dvojicu stoperov, vytvorí priestor pre krídelníka Wernera. Všimnite si, že ten svojím nábehom držal šírku ihriska, spomalil situáciu a hráči Manchesteru logicky prepadli pod loptu. A tu si práve Bentancur našiel priestor v centrále, hneď preberá loptu dotykom priamo do behu a zakončuje gólom. Táto situácia zo zápasu Tottenham Manchester United nám ukazuje, prečo je dnes moderné a užitočne rozohrávať loptu od brankára na krátko. Vyzdvihol by som tempo dribbling cez stredovú zónu, prácu hráčov práve bez lopty, vďaka ktorej naviazali na seba súperových hráčov a otvorili priestor pre hráča s loptou a geniálne zakončenie. Pre viac podobných analýz nasleduj